na čo by mi bola najlepšia sieť, keby som len doma sedel na zadku. Veď môžem lietať po vonku a pokecať pritom aj s mamkou. Môžem si pozrieť na rozhýbanie aj triky z Ameriky. Môže to ísť so mnou dolu vodou? No kamoši ma vždy podporia. Môžem dokázať aj nemožné. Záleží, ako sa k tomu postavím. Doktori vraveli nie, no ja hovorím áno. Čomu povieš áno ty? My sme povedali áno sieti a dnes je najlepšia na Slovensku už piatýkrát po sebe. V najlepšej sieti nič nie je nemožné. Telekom.